Mesto za vašej éry, ako ste nastúpili, dva volebné obdobia dozadu, začalo robiť, teda dalo vypracovávať každoročný rating mesta. Dva roky dozadu ste pozastavili toto vypracovávanie ratingu. Prečo? A začneme ale tým, na čo vám to bolo vôbec? Na čo nám to bolo? Pretože pokiaľ začnete pôsobiť, ja neviem, v takejto pozícii, tak ratingová agentúra je trošku iný spôsob hodnotenia ako auditor. Auditorov musíme mať zo zákona, ale ten len povie, či ste správne zaúčtovali tam, kde ste mali a neviem čo. Hej, a keď ste niečo investovali, či ste to správne zaevidovali do majetku a podobne. Hej, tam jednoducho auditor. Len ratingová agentúra tá posudzuje, že aj to, čo ste spravili, či ste správnym smerom vynakladali tie prostriedky, hej? Proste, aby ste, ja neviem, neriešili kruhový objazd, keď nemáte byty. Aby ste neriešili, ja neviem, niečo iné, keď máte v havarijnom stave zariadenia, ktorých prevádzka je veľmi drahá. Hej? Toto už rieši, ratingová agentúra sa presne pozerá, že keď použijete peniaze, či ste ich tak použili, aby sa vám čo najrýchlejšie znižovali nejaké náklady a touto investíciou, aby ste si do budúcna generovali zdroje, ktoré budete mať vhodné na ďalšie investície. Hej. To znamená, že ratingová agentúra sa ešte pozerá, ako efektívne, nielen či súľadí so zákonom, ale ako efektívne ste použili tie peniaze a či na tie potreby, ktoré skutočne registrujete a je nevyhnutné riešiť v meste. Takže toto je rozdiel medzi ratingovou a auditorskou agentúrou. Preto tú ratingovú sme oslovili, aby nám nejakým spôsobom buď potvrdila alebo vyvrátila, ako nakladáme s peniazmi. Hej. To bolo v tých rokoch, Takže my vlastne každý rok sme ratingové stúpali, to znamená, že tie ratingové správy skutočne nás hodnotili veľmi pozitívne a každý rok sme sa v tom ratingovom hodnotení posúvali vyššie. Lenže prišli posledné roky, ktoré boli skutočne veľmi zložité na príjmy miest a obcí a potom už sme jednoducho riešili, že pokiaľ toto nie je nevyhnutné, aby ste dostali nejaký ešte spätný odraz toho, čo robíte, tak všetky výdavky sme zredukovali na nevyhnutné výdavky. Na nevyhnutné výdavky a mimo iné, teda sme preto dali robiť aj ten rating. Bolo drahé to bolo? No tak samozrejme, že vždy to bola podľa toho rozsahu všetkých podkladov a investícií v daných rokoch a v danom roku a rozsahu, čo ja viem, investičných akcií a ich dopadu na ďalšie hospodárenie mesta. Takže podľa toho bola tá suma. Ale to chcem povedať, že skutočne, keď už sme začali zvažovať o každých 100 eurách, ono sa to pohybovalo cez 2000 eur, a keď už sme začali rozhodovať o všetkých možných peniazoch, hľadali sme rezervy, tak toto nie je nevyhnutné. Pretože či mesto bude mať rating, nie je tak dôležité ako to, že či mesto bude svietiť na verejnom osvetlení alebo nie. No a nakoniec, koniec koncov, rok 2013 bol skutočne o tom, že bola abnormálna snaha aj tlak zo strany vlády udržať schodok verejných financií, kde teda aj mesta a obce sa do tohto auditu započítavajú, takže oni nás nutili a tlačili nás do všetkých možných opatrení, ktoré sa ešte dajú spraviť na úrovni samosprávy, aby ten deficit a schodok verejných financií neprekročil ten záväzok, ktorý aj vláda a ministerstvo majú cez tie 3%. Takže boli to nejednoduché roky. Pokiaľ sme mali na to zdroje a pokiaľ sme vedeli, že nám to môže pomôcť pri nejakom smerovaní s nakladaním s tými peniazmi, tak sme túto službu si zabezpečili, lebo to sú tie firmy ratingové, sú skutočne firmy, ktoré úplne perfektne ovládajú rozpočtovanie a financovanie samospráv, majú perfektný prehľad
čo týka legislatívy. No a samozrejme, že potom, keď vedia, že čo všetko môžeme, tak z toho, čo môžeme, či robíme to, čo môžeme a to, čo máme a ako efektívne. Takže ratingová agentúra je dobrá vec, neporovnateľne lepšia, ako bývajú rôzne analýzy Inštitútu nezávislých ekonomov, ktoré posudzujú hospodárenie obcí a podobne. To niekedy sa nad tým pousmejem, keď vidíte, akým spôsobom oni hodnotia a dosť vážnou neznalosťou tej našej problematiky. A keď porovnáte, že ako to vie zhodnotiť ratingová agentúra, pretože to sú fakt profesionáli, ktorí vedia o tej samospráve skoro všetko úplne do detailov. A samozrejme vám vedia aj vyhodnotiť, že keď ste tie peniaze použili tu, tak vám spätne povedia, no dobre, keď ste tu investovali neviem koľko, tak koľko ste ušetrili na energiách. Hej? A pekne vám to vyráta a povedia vám, áno, v tom hodnotení, toto bola dobrá investícia, lebo do budúcna, ja neviem, vrátim sa možno v základnej škole. Viete, oni keď zhodnotia tú investíciu, tak hneď si dajú doložiť tie indikátory, ktorým sme sa zaviazali a keď sme sa zaviazali, že keď zrekonštruujeme v takomto rozsahu, že ušetríme 60% na energiách, no a my dokonca šetríme podľa posledných monitorovacích hodnot až cez 70% energií, tak vtedy vám veľmi dobre ohodnotia túto investíciu a samozrejme v tom ich hodnotení, pretože vy touto investíciou nastavíte veľmi dobré podmienky pre hospodárenie, či už základnej školy, kde mesto je zriadovateľ, tak aby mal aj materiálne technické podmienky zabezpečené, aby jednoducho tá inštitúcia mohla napredovať nielen technicky, ale aj obsahovo a celkovo úrovne. Takže toto robia tie ratingové agentúry. A z toho dôvodu, ako som povedal, že skutočne sme hľadali každých 100 eur, aby sme v tých kritických rokoch, keď neustále klesali príjmy miest a obcí a ten tlak na tie výdavky máte neporovnateľne vyšší oproti tomu obdobiu, keď sme my napríklad začínali, viete, keď len zrealizujete investície, ktoré rádovo do občianskej vybavenosti aj do majetku mesta predstavujú cez 7 miliónov eur, tak aj na udržiavanie tých investícií vám neúmerne rastú. Proste nám tie naše zmluvné záväzky, lebo nie je problém až tak niečo postaviť, ale jednoducho, aby ste to udržali v tej kvalite, pretože inak to nemá význam, to sú vyhodené peniaze. A čím viacej investujete, tak tým máte väčší problém to udržať. To znamená, že musíte investovať veľmi rozumne, aby ste na správu a údržbu mali peniaze z toho, čo ušetríte, treba na bežnej prevádzke. Hej. Toto sú také dosť dôležité veci, ktoré sa týkajú aj hospodárenia a nakladania, možno preto, aby aj to vedenie, alebo tí, ktorí sú zodpovední za to, čo sa v meste deje, ako sa nakladá s verejnými zdrojmi, aby mali nejaký spätný odraz, že áno, toto bolo dobré riešenie, toto nebolo. A potom vám spravia celkovú známku. A toto číslo v podstate, to, nazvieme to tak, nepoužívali aj iné firmy, respektíve banky? Nechýba im to teraz? Banky nie. Banky vás vedú, oni sa nespoliehajú. Ich banky nezaujíma, ako vy efektívne nakladáte s peniazmi. Banky zaujíma, aký ste bonitný klient a či viete svoje záväzky, ku ktorým by ste sa eventuje. Oni majú taký prehľad o vás, ako hospodárite, koľko máte na účtoch, že ich to nezaujíma, že či vy ste efektívne upravili. Ich zaujíma, že keď chcete od nich napríklad požičať peniaze na prekleňovacie nejaké obdobie, že či skutočne ste tak bonitný klient, že si viete tie svoje záväzky splatiť a včas. To si banky robia úplne iný rating, hej? Ale oni vás pekne vás majú nastavených a skutočne vás vedú ako zaujímavých, rizikových a podobne klientov. Ale my ako nemáme problémy aj pri rokovaní s ktorýmikoľvek bankami. Vždy nám skôr núkali peniaze,
že poďte, požičajte si, lebo oni veľmi dobre vedia, že my nemáme problém, že keď pojeme do záväzku, aby sme si ich splnili. Pretože mesto pri všetkých tých problémoch, ktoré boli skutočne veľmi veľké, 9, 10 a samozrejme, že to doznievalo 11, 12. No a minulý rok bol taký tlak zase zo strany vlády na ten deficit verejných financií, tak mesto cez to všetko je v dobrej kondícii finančnej, to znamená, že vie zvládať havárne situácie, vie postupne odstraňovať všetky havárne stavy a naďalej investovať do zhodnocovania majetku. A vy tak možno interne, keďže už 2 roky si to nedávate vypracovať, viete, ako sme na tom, myslím, mesto? Či sme v tom ratingu kvázi nižšie, na rovnakej úrovni, alebo dokonca sme pokročili? Alebo to nesledujete vôbec, neviete ani odhadnúť, že ako by vyšiel rating? Nemyslím si, že podľa tých hodnotení, ktoré aj vtedy nejaké kritériá, tá ratingová spoločnosť, lebo pri tom záverečnom vystavení nejakého hodnotenia ratingového, tak oni vždy preberajú s vami, prečo vás niečom pozitívne, niečom negatívne hodnotia, tak nemyslím si, že by sme sa nejakým spôsobom vymkli v jednotlivých oblastiach z toho hodnotenia, ktoré sme naposledy mali dosiahnuť. Takže uvidím možno, že tento rok, alebo možno, že už aj za tento rok požiadame možno ratingovú firmu, uvidíme, ako sa budú vyvíjať financie. Ako sa bude vyvíjať celý rozpočet, či jednoducho budeme schopní si splniť aspoň tie veci, ktoré máme na rozpočtovaný rozpočet a budeme schopní ešte aj naviac, lebo vždy aj ten rozpočet je nejaký schválený, je schválený nejaký prebytkový, aby sme tvorili aj nejaký rezervný fond, pretože to je pre havárne situácie a nikdy ho nevieme my celkom úplne ovplyvniť. Pretože my nevieme ovplyvniť, ja neviem, celkovú výšku dane z príjmov fyzických osôb, z ktorej sa nám preposiela 70% z týchto daňových príjmov, respektive teraz znížených na 68, stále nám to nechce žiadna vláda dorovnať. Oni nám niečo dali a zobrali nám z toho peniaze a sú tu ináč veľmi veľké peniaze v rámci celého Slovenska, ktoré predchádzajúca vláda zobrala. Táto niečo prihodila, ale stále nám nechcú nám vyplácať všetky, ktoré boli určené a ktoré sa vyplácali v rokoch 2007-2008 až do nastania teda tej nejakej nastúpenia finančnej krízy. A ovtedy sa nikto k tomu nechce vrátiť v plnej výške a chýbajú nám tie peniaze. Viem si predstaviť, kde by sme ich použili, takže... No aj to je možno vec na vládu a na tých ústredných, ako si to ďalej predstaviť s mestami obcami. Ale bez ohľadu na to, že dneska máme znovu nejakých, neviem koľko percent menej z podielových daní, my to nevieme ovplyvniť. To je z celkovej kondície ekonomiky a tvorby HDP. Ale to som chcel povedať, že buď sa vám môžu zvýšiť tieto príjmy, ktoré máte rozpočtované oproti očakávanej skutočnosti, ktorú máte v rozpočte, alebo sa vám môžu znížiť. Tak preto my sa snažíme aj prebytkovo nastavať rozpočet, lebo keby sa vám znížili, aby sme aspoň boli s vyrovnaným rozpočtom, pretože keď vám už začnú ísť do deficitu, sa dostávate do deficitu v stave rozpočtu, to znamená, že viacej máte nakontrahované z múlnych dodávateľov a tak ďalej. A naraz vy zistíte, že v auguste vám chýba 10% daní z príjmov fyzických osob, čo sú dosť veľké peniaze, tak potom je zle. Jednoducho tam by ste skončili so schodkom a netvoríte ani rezervy. Keď máte prebytok, tak máte rezervu aj na tie veci, ktoré vy neviete objektívne ovplyvniť. Aj? Ako hovorím o daní z príjmov fyzických. Takže, a keď je to vyššie, tak samozrejme, že ten prebytok sa potom zvýši, ale ten prebytok sa nikde nestráca, lebo prebytok rozpočtu sa automaticky preklasifikuje na tzv. Kapitálové výdavky, ktoré zostávajú na účte a môžete ich použiť len do investícií. Nesmiete ich prejesť, ľudové povedané, hej, na čokoľvek, ako otočiť cedulu, pridať kvetináč a podobne. To sú jednoducho, alebo
na osobné odmeny alebo niečo podobné. Nesmiete ich musíte ich preinvestovať, keď vám zostanú a prinesú sa do ďalšieho roka. Pretože stretol som sa tiež s tým názorom pri jednej poradnej komisii mestského zastupiteľstva, že však viete, nech primátor dorozpočtuje, keď tých žiadateľov je veľa o príspevky, nech dorozpočtuje z prebytku. No ja to nemôžem dorozpočtovať, pretože tie 31.12.24.00 sa jednoducho stali kapitálovými. A tie nie je možné použiť ako bežné prostriedky, tie sa môžu použiť len do investícií. Takže my hospodárime prebytkovo a snažím sa teda aspoň ja všetkých presvedčiť o tom, že mesto musí byť pripravené na riešenie akýkoľvek situácií, či už sa týka havarijných situácií, lebo z týchto peňazí môžete používať. Bo napríklad my sme veľmi ťažko zvládli aj situáciu, ktorá bola v roku 2009, keď nám zobrala voda celý most na okrute do časti Lukavica, kde sa zosunulo obrovské tisíce kubíkov zo svahu, kde nám ostala cesta vo vzduchu. A samozrejme tie ďalšie mostné objekty, pretože tam bol celkové výdavky, dosahovali okolo 250 tisíc eur na sanovanie tých udalostí, ktoré sa udiali v roku 2009. A keby my sme skutočne prejedli všetko do posledného eura, tak ako neviem, čo by sme tým ľuďom na tej Lukavici odkázali, že kadiaľ majú chodiť. O tom toto je, že niekto to tak veľmi rýchle povie bez znalosti veci, že na čo mesto má nejaký prebytok, tak si niekto prebytočných peňazí niekto tam dorozpočtuje a my to už volať aj na nejakom športovom podujatí minieme. Nie, takto sa to nedá robiť a preto ja sa snažím, aby toto mesto bolo pripravené aj naďalej nejaké investičné projekty pripravovať, aj riešiť a aby sme boli aj pripravení na akékoľvek situácie, ktoré by mohli nastať a mali sme finančné zdroje, aby sme to mohli kryť.